Toto musím vyskúšať proste. Sojový jogurt. Takto, nech to oprská vás. Fejkové lotusky. Do kávy. Ešte doklepeme jogurtu. A lotusky na vrch. Čo ti ja viem? No však môže to byť dobré. Panda. To nie je panda, to je koala. A ideme do chladu. To by chcel čakať do rána, samozrejme. To vyzerá takisto, a keď som to tam dal, uvidíme, ako to bude chutiť. Keksiky sú rozmočené. Ja som zvolil sojový jogurt, ktorý je taký kyslastý. Ale dobre to je. Tá kyslosť mi tam sedí. No to sú niekde keksiky a sú tam ani není. To keď chceš zhadzovať kila, tak treba večer do chladničky ísť. Na takéto. Stále mi to padá. Aj zajtra je deň.